pracujete na jazyčkovej pobožnosti. Poďte sa spoločne s nami vcítiť do tohto vianočného príbehu, ktorý si pre vás prichystali žiaci zo základnej školy Čechy Opusníkovi. Takže príjemný zážitok. Vianoce sú tu najkrajším obdobím roka. Vtedy prežívame znova chvíľu, kedy zem bola obdarovaná tým najväčším darom. Darom Božieho Syna. On nás zachránil od večnej záhuby. Príčinou, pre ktorú sme sa dostali do tmy, bol hriech prarodičov. Neposlúchli Boha a tak si zaslúžili aj trest. Ale Boh nezabudol na nás, na ľudí, prislúbil Mesiáša, ktorý zotrie a odčiní vinu. Aj my, či už sme mladí alebo starí, už sme zakúsili, čo je to hriech. Ale Pán Ježiš nás už vykúpil. V tých dňoch sa Mária vydala do jedného judejského mesta v hornatom kraji. Pošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Lenže Alžbeta začala Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznal tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvalo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Teraz sa však poďme spoločne pozrieť do mesta Nazaret, kde sa začal naplňať prísľub vykúpenia, keď Mária povedala Bohu áno. Boh je pri nás. Prichádzajú k prvému obyvateľovi.
Šalom, pokoj vám, dobrí ľudia. Pozrite, moja manželka Mária je v požehnanom stave a nemáme kde prenocovať. Príjmete nás? Máte dosť peňazí na zaplatenie nocľahu? Nemáme, ale keď je Boh u vás, prijmite nás. Bačovi, choďte si hľadať iný nocľah. A teraz odíďte od nás. Poď, Mária, poďme hľadať inde. Prichádzam k tvojemu obyvateľovi. Šalom, pokoj vám, dobrí ľudia. Pozrite, moja manželka Mária je v požehnanom stave a nemáme kde hlavu skloniť. Prijmite nás? Máme už obsedené, už nie je miesta pre vás. Skúste sa opýtať inde. Jozef, kam sa poďme? Kam pôjde? Viem o jednom mieste, kde by ste sa mohli zložiť. Na okraji mesta je jaskyňa a v jaskyni je maštalka, kde pastieri uchovávajú svoj dobytok cez dažď. Je prázdna, je tam len starý oslík a vol. Ďakujeme, nech ti to pána v dobrom oplatí. Oh, dear, yes.
bratia, naplnil ma akýsi zvláštny pocit. Zaiste sme blízko Mesiaša. Mesiaš kražidovský mal by sa narediť v Maštali? Za mnou poďte, bratia moji, kráčajme čo najdôstojnejšie. Veď ideme k Mesiašovi celého sveta. O kráľu, kráľov, tu si medzi nami. Drahé Božie dieťa, vďačne ťa veľkým. Drahé Božie dieťa, tu ležíš na slame, vďačne ťa vítame. Drahý Boh človek, tu hľa medzi nami, drahý vykupiteľ. Drahý Ježišu, darujem ti z lásky i zlato, lebo si mojim kráľom. Daj mi prosím ťa svojim silom plniť tvoju vôľu. Krásny Ježiš, dieťa malé, moja ruka vinu skladá, lebo budeš ešte za nás veľa trpieť. Milý Ježiš, dieťa malé, ja ťa v srdci nosím stále. Darujem ti toto kadidlo, aby podľa vône, ktorá z kadidla sa znáša, každý našiel svojho Mesiáša. Milé a vzácne sú tieto dary, môj syn sa vám určite zavďačí. Dávam si, dávam zdravia a po smrti krásu neba. Hovoríme, že Ježiš sa rodí na Vianoce. V skutočnosti sa narodil iba jedenkrát v Betleheme, ale potrebuje sa narodiť ešte v našom srdce. Keď ho dokážeme objaviť v sebe, v každom človekovi a aj v tom, ktorý je mi nepríjemný a nesympatický, vtedy sa pre mňa začínajú Vianoce a on sa rodí vo mne. Preto sa môže stať, že niekto zažije 20 alebo hodne 30-krát Vianoce, ale Ježiš sa mi vôbec nenarodí. Presne tak, ako by bolo v tú noc v Betleheme, kedy Mária a Jozef mi neotvorili prezor v príbytku, tak tam Boh ani neškol. Thank you.
najkrajšiu pieseň vo javnosti. Ďakujem tým, ktorí sa mi svedčia, ktoré je švedčia príma.